Banská Bystrica má problém. Ceny nehnuteľností idú rapidne hore, parkovanie je častokrát problémové a o kúpe bytu v mladom veku ani nemusíme rozprávať. Preto som si zavolala kandidátku na primátorku mesta Banskej Bystrici Dianu Javorčíkovú, aby mi povedala svoj názor. Prečo si teda myslíte, že sú také drahé byty v Bystrici? Čím to je? No určite to súvisí stále s vyšším dopytom, ako je ponuka. Je to proste tak. Súvisí s tým určite aj takmer neexistujúca mestská bytová politika, ktorá teda je roky zanedbávaná. U nás v Banskej Bystrici sa naozaj za posledných 20 rokov nepostavil ani jeden mestský nájomný byt, čo má určite vplyv aj na cenu nehnuteľností. Určite na to vplýva aj geografia Banskej Bystrice, pretože tu vlastne ako nevznikajú nové štvrte, ako povedzme v iných mestách krajských, ako v prípade Trnavy alebo Nitry. To znamená, že tých bytov, ktoré sa postavili za posledné roky, sú to skôr také ojedinelé projekty a nie celé bytové štvrte. A na toto má vplyv určite aj, povedzme, že veľmi nefunkčný mestský úrad, povedzme, že zvýšená byrokracia. To sú vlastne veci, na ktoré sa nám sťažujú či už podnikatelia, alebo aj developeri, že všetko strašne dlho trvá v Banskej Bystrici, že vybaviť vôbec nejaký projekt alebo stavebné povolenie, že to je na roky dopredu. A tým pádom sa aj banskobystrický trh vlastne stáva takým málo atraktívnym pre výstavbu. Ako kandidátka máte 20 riešení pre Banskú Bystricu a hneď teda ten prvý bod navedzuje na tieto nehnuteľnosti. A chceli by ste teda vystavať 150 nájomných bytov pre mladých a rodiny. A ako veľmi to je reálne? Alebo respektíve viete mi možno o tom trošičku viacej povedať? To nie, že ako veľmi to je reálne, tento program je postavený, že úplne reálne. To znamená, že my naozaj tých 150 bytov aj postavíme. Aktuálne už teraz má Banská Bystrica 23 bytov na Ďumbierskej ulici. Žiaľ, musím povedať, že mesto opäť nestihlo podať žiadosť o výhodný úver zo štátneho fondu rozvoja bývania. To sa podáva raz ročne, vždy ku koncu mája. Opäť sme zmeškali túto príležitosť. Je to výhodné financovanie pre samosprávy, kde vlastne je 1% úrok a zadlženie na 40 rokov, čiže naozaj samosprávam sa oplatí takouto formou financovať výstavbu mestského nájomného bývania. A potom ďalších 80 bytov máme momentálne v štádiu projektu na Hlbokej ulici. Čiže to sme už cez 100, ale mimo to my v rámci toho programu, že rozhýbeme tú mestskú bytovú politiku, máme aj vyhľadávanie príležitostí v Banskej Bystrici, pretože tu existuje veľmi veľa bytov alebo budov, ktoré sú vo vlastníctve či už štátnych organizácií alebo Banskobystrického samosprávneho kraja, alebo vlastne iných inštitúcií, kde sa dá za zvýhodnenú cenu takáto opustená, nevyužívaná budova kúpiť a prerobiť na nájomné bývanie. To financovanie opäť je teda predpokladané, či už je to zo štátneho fondu rozvoja bývania cez úverovú politiku, alebo sa dá aj dotáciou z ministerstva dopravy. Ale samozrejme sú aj už pre nás inšpiratívne projekty, ktoré fungujú v Bratislave, a to je vlastne to súkromno-samosprávne partnerstvo, čiže spolupráca mesta a developerov. A ste spomínali teda, že áno, že vy možno máte to v tom projekte, ale aj viete o možno projektoch, ktoré mesto ako také organizuje v rámci tých nehnuteľností a výstavby ako takej? Toto sú jediné dva, ktoré sú dlhodobo na stole. Tie byty na Ďumbierskej, to je naozaj, že roky riešená výstavba, ktorá ešte nebola zrealizovaná, čiže aj v tomto potrebujeme Banskú Bystricu nutne rozhýbať. A tie byty na Hlbokej, tam sme vlastne len tento rok začali s prípravou projektovou. To znamená, že opäť to ešte nejakú dobu, povedzme, že nejdem to definovať na roky, ale možno mesiacov potrvá, kým vlastne to bude do štádia stavebného povolenia. Čo sa týka bytov na Ďumbierskej, tam už stavebné povolenie máme, dokonca už jedno nám vypršala platnosť v septembri 2025, museli sme žiadať o predĺženie. Čiže je to vec, ktorá je roky naťahovaná, neriešená a vlastne takto by som to povedala. 12 rokov nebola mestská bytová politika primátorskou témou. Naozaj až 4 roky dozadu som sa jej ja začala aktívne venovať a začala som ju tlmočiť ľuďom, že to je veľmi dôležitá politika k tomu, aby tu mladí ľudia zostávali žiť. Dnes tými vlastníkmi nehnuteľností v Banskej Bystrici sú prevažne ľudia, ktorí sú 40 rokov a starší. Čiže tá mladá generácia od 25 do 39 nevlastní nehnuteľnosti, prevažne teda hľadá nájomné bývanie. Je to spôsobené aj obmedzenou výškou platov, tým, že sme prevažne teda úradnícke mesto, kde sa samozrejme ráta s takými tabuľkovými obmedzeniami platov. A z tohto dôvodu my jednoducho mladú generáciu nedokážeme ako keby im ponúknuť
dostatočné možnosti na kúpu vlastnej nehnuteľnosti. A práve preto, že to bolo roky na okraji záujmu, tak sme neurobili v tej bytovej politike nič. Dokonca aj so základným dokumentom, ktorý sa volá Program rozvoja bývania a podľa ktorého by sme ako samospráva mali nasledujúce roky konať a postupovať a robiť tie jednotlivé kroky, tak dokonca aj tento sme mali 5 rokov neplatný a až vlastne tento rok sa nám to podarilo vlastne schváliť jeho vypracovanie nového programu rozvoja. Čiže mali by sme podľa neho postupovať, ale aj v tom meškáme, že tie kroky, ktoré si samospráva, ktoré si mesto stanovilo, tak žiaľ, ani tie do prvého polroka, ktoré mali byť realizované, tak zatiaľ nie sú. A my sme sa vlastne, robíme si aj tiež taký prieskum, robíme si ankety po Bystrici a pýtali sme sa aj na parkovanie ako také. A tiež som si všimla, že to v programe teda máte. A máte tam napísané, že férové parkovanie s výhodami pre rezidentov. Môžem aj o tom sa trošku viac dozvedieť? Ono to je veľmi taká ťažká otázka, že ako riešiť parkovaciu politiku v meste Banská Bystrica. My totiž už máme zavedenú parkovaciu politiku v Podlaviciach, na Uhlisku a na Severnej ulici. Tam už vlastne rezidentské karty fungujú, to znamená, že obyvatelia, ktorí tam majú trvalý pobyt v tej lokalite, si môžu zakúpiť rezidentskú kartu a vlastne parkovať to jedno auto za zvýhodnených podmienok. Ale ono sa to nedá urobiť švihnutím zázračného prútika, pretože to tak nefunguje. To je séria opatrení, ktoré ani Banskobystričania nepocítia ich pozitíva hneď. Jasne. Bude to dlhší proces, ale zároveň tie pozitíva prídu. Len proste musíme začať. Musíme začať a musíme v tom vytrvať. Jednou z tých podmienok je napríklad aj fungujúca mestská hromadná doprava. Dnes to vidíte, že ľudia nechodia, respektíve chodia málo, stále nám sa nedokážeme dostať na čísla pred covidom, čo sa týka počtu prepravených MHD. A nie je atraktívna mestská hromadná doprava pre, mladé rodiny na dochádzanie do práce, na krúžky, do školy, do škôlky. To znamená, že ľudia stále volia auto a stále potom tu máme akože prehustenú dopravu v centre. To môže každý jeden z nás vidieť každý jeden deň, že naozaj tých aut stále pribúda, ale sú to dôsledky ďalších a ďalších opatrení, ktoré sa urobili. Napríklad minulý týždeň na mestskom zastupiteľstve sa zatvorila rozhodnutím väčšiny poslancov materská škola v Šálkovej. To je takisto momentálne 8 rodín, ktoré budú dochádzať do Banskej Bystrice, voziť deti do škôlok do Banskej Bystrice, čiže to sú ďalšie autá, tu napríklad sme len pri 8, ale to neznamená, že o rok alebo o 2 by tých detí nebolo viac. A to je len jeden malý krok, ktorý vedie opäť raz k zahusteniu dopravy a vlastne k znižovaniu toho parkovacieho komfortu. Čiže séria opatrení určite potrebujeme pokryť veľmi rýchlo Fončordu a Sásovú, pretože to sú tie úplne najkrízovejšie sídliská, kde je naozaj parkovanie obrovský problém, ale to neznamená, že keď sa zavedie parkovacia politika, že zrazu tam narastie 2000 parkovacích miest. To tak nie je. Zároveň však dokážeme odstrániť možno firemné autá z ulic, možno druhé, tretie auto na rodinu. Alebo povedzme, že aj ako sme svedkami na Uhlisku alebo v Podlaviciach, mnohí ľudia si vypratali garáže, parkujú na dvoroch a povedzme tí, ktorí majú tu možno, že majú rodinné domy, tak nezastávajú na tých parkovacích mestách pred panelákmi. Čiže dnes, keď sa večer idete pozrieť alebo v nedeľu po obede na Uhlisko, tak vidíte tam kopec voľných parkovacích miest. Ono to funguje, ale kým to nezavedieme plošne všade v Banskej Bystrici, tak tie autá z tých zón, kde už je zavedené rezidenčné parkovanie, sa posúvajú autá vlastne do iných, tam, kde ešte nie sú. Čiže tam nám opäť hustne aut. Takže séria opatrení určite aj s kvalitou mestskej hromadnej dopravy. Jasné. A ide vlastne aj o nejaké vybudovanie nejakých nových parkovísk, že aj nad tým ste sa... Áno, samozrejme. Kľúčové sú samozrejme také tie záchytné parkoviska, ktoré by boli na okrajoch mesta. Na to musí nadväzovať veľmi kvalitná mestská hromadná doprava. Ale predpokladá sa napríklad aj také, že rokovania so súkromnými komerčnými obchodnými centrami, ktoré sú napríklad cez víkendy alebo po večeroch prázdne, to znamená, že dá sa tam zaparkovať, ale nikto nad tým ani nerozmýšľal, že by to takto mohlo byť. Potom je to napríklad aj taký regulatív v územnom pláne, kde nová výstavba nejakej novej nehnuteľnosti predpokladá podzemné garáže.
Doteraz sme vôbec takto neregulovali a mohli by sme a je to veľmi potrebné, lebo keď to neurobíme, tak opäť raz pri výstavbe nejakej novej bytovky nám stupne počet aut v okolí a tí budú v podstate ako keby brať v úvodzovkách tie parkovacie miesta tým ostatným obyvateľom a znižovať im komfort bývania. Môžeme závidieť Breznu? Áno. Je to neuveriteľné, že Banskobystričania musia dnes priznať, že závidia Breznu v tej mestskej bytovej politike, ktorú má Brezno uchopenú fantasticky. Však tento týždeň obletela správa od skolaudovania a otvorenia 96 nájomných bytov, ktoré postavilo mesto Brezno, takže to im môžeme závidieť. Ale už sú vlastne v rekonštrukcii aj ďalšie, pretože mesto Brezno odkúpilo od Banskobystrického samosprávneho kraja bývalé internáty, ktoré vlastne prerába na ďalšie nájomné byty. To znamená, že mesto Brezno raketovo napreduje a predbieha Banskú Bystricu. U nás za 12 rokov nula, nič, ani jeden jediný mestský nájomný byt. Mestské nájomné bývanie, ako si mnohí tak možno, že negatívne predstavujú, že slúži iba pre potreby obyvateľov, ktorí sú povedzme v sociálnej núdzi alebo sociálne slabšie rodiny. Ono to tak nie je. Je to obrovská a široká vrstva obyvateľov, ktorých sa nájomné bývanie týka. Pretože dnes už naozaj mladí ľudia, ktorí tu skončia vysokú školu, nemajú možnosť si kúpiť nehnuteľnosť, pretože s tými tabuľkovými platmi si to nemôžu dovoliť. Kúpiť si dvojizbový byt za 165 000 a vyššie. A je to ako keby problém zmeny generácie, že to generačné vnímanie, ako bolo volakedy, povedzme generácia mojich rodičov, starých rodičov, kedy tie byty boli dostupné hypotéky, dali sa odkúpiť ešte niekdejšie družstevné byty, tak už v súčasnosti mladí ľudia 25 až 35 roční nemajú takéto možnosti. Preto nájomné bývanie je potrebné preto, aby sme udržali mladých ľudí v meste. Ale netýka sa len mladých ľudí, ale samozrejme aj mladých rodín, ale napríklad aj viacdetných rodín. Nad týmto sa tiež málo kto zamýšľa, že sú v Banskej Bystrici rodiny, ktoré majú 4 a viac detí, nemajú možnosť si nájsť nehnuteľnosť, respektíve nemajú financie na to, aby si zakúpili takúto nehnuteľnosť a do komerčného nájmu jednoducho so 4 alebo 5 deťmi sa nedostanete. Áno. Takže je to problém obrovskej vrstvy obyvateľov, seniorov nevynímajúc dnes v Banskej Bystrici naozaj, že rastie tá veková štruktúra vlastníkov z bytov a nehnuteľností a rastie aj počet osamelých žien, ktoré v týchto nehnuteľnostiach žijú. To znamená, že to sú byty, ktoré sú kúpené 10 ročia dozadu, trojizbové, ktoré tieto, väčšinou ženy, preto hovorím o ženách, že sa dožívajú vyššieho veku, obývajú samé a tým, že nám vzrastie ako keby finančná náročnosť vôbec prežiť dnešnú dobu, tak je to pre ne veľmi ťažko udržateľné finančne. Aj na toto by malo mesto reagovať, a to výstavbou jedno- alebo dvojizbových nájomných bytov, ktoré sú dostupné aj čo sa týka nejakých pohybových obmedzení, ktoré majú starší ľudia, ktoré by boli v blízkosti povedzme ďalších zdravotných zariadení, blízkosti zastávok MHD, a na toto vôbec v Banskej Bystrici zatiaľ nemyslíme. A môžem sa ešte spýtať, že v rámci, keď ste pravili, že si to nevedia zafinancovať tí ľudia, že chýbajú možno aj pracovné miesta v Bystrici? Banskej Bystrici? Áno. No určite, že to súvisí. Tá podpora ako keby podnikateľského prostredia je u nás veľmi slabá. Povedala by som, že moje skúsenosti stretnutia s podnikateľmi, malými, strednými, aj väčšími, ktoré v Banskej Bystrici pôsobia, sa točia všetky okolo jednej a tej istej veci. A to je nefunkčný úrad, vysoká byrokracia, to, že im chýba ako keby podaná ruka zo strany úradu, že my sme tí, ktorí by tu chceli zainvestovať, vytvárať hodnoty a pracovné miesta, tak neprichádza. A potom pochopiteľne, že tí podnikatelia odchádzajú inde, do iných miest, nevytvárajú pracovné príležitosti. Áno. V našom meste je naozaj najviac pracovných príležitostí vlastne pri štátnych zamestnávateľoch. Či už je to Univerzita Mateja Bela, alebo je to Rooseveltová nemocnica, mesto Banská Bystrica, plinárne, vodárne a podobne. No a tam sme práve obmedzovaní tými platovými podmienkami, kvôli ktorým si kúpu tej nehnuteľnosti nemôžu mladí ľudia dovoliť. Práve ste počuli názor z prvej ruky, takže nás nezabudnite sledovať, lebo prinesieme ďalšie plnohodnotné rozhovory.